Zdravím všetkých, dnes si pôjdeme vymeniť, alebo respektíve v mojom prípade vyčistiť vzduchový filter na mojej TDM-ke. Budeme tu potrebovať nejaké tie šrobováky, volasadu a možno nejaké tie kliešte. A malo by nám to stačiť na to, aby sme to zvládli. Ja hovorím preto vyčistiť, lebo ja tam mám KN-kový filter, ale kto má klasický papierový, tak môže si ho v podstate len vymeniť a je to rýchle. Jednoducho sa len povolia tieto skrutky. Potom vám môžem ukázať, ako sa čistí ten KN-kový filter. Ja som ho dal preto, lebo keď som tam mal ten klasický papierový, tak mi tá TDM-ka tak ako keby, že viacej cukala, by som povedal, hej. A keď som dal ten KN-kový, tak to cukanie v tých takých nižších otáčkach, keď idete cez kruhový objazd, hej, na nejakej dvoječke, tak sa to zlepšilo. Aj tá motorka tak troška ožila samozrejme, lebo je tam viacej vzduchu, tak tým pádom to ide o niečo lepšie. No dobre. Máme to. Takto vyzerá ten môj filter. Čo zhodíme. To vrchnú hadičku. Čakať. Alebo len to takto vybereme. Takto vyzerá ten môj KN-kový filter. Zhruba po tých cca 14 000, hej. No, skoro 2 sezóny som ho tam takto mal v podstate. No. Hovoria, že sa majú tie filtre čistiť teraz už si nepamätám presne, či každú druhú sezónu, alebo to bolo nejaký nájazd kilometrov samozrejme. Čistil som si aj vtedy vnútro, však to vyzerá celkom pekne čisté. Ale zhodíme si aj tento kryt dole a pozrieme sa na klapky, ako sú v stave, lebo vtedy som ich tiež čistil. Takže to je len tu nahore desinka. Potom samozrejme treba aj to vnútro toho airboxu vyčistiť nejakým čističom. Dobre, to máme povolené. Potom tuto dole sa asi tam hodím zo 2 šrobky, nech sa mi to nehýbe. Pri tom šrobovaní do toho plastu
Dodržujte tie isté pravidlá, ako som vám to vravel pri šrobovaní do toho hliníku. Treba si nájsť ten bod, ísť do protismeru a keď vám to skočí, tak tedy troška zatiahnuť. No, toto máme na imbus. To by mohol byť aj tento. No, vyhodíme hadicu. Tak. Dobre. Ja som to mal tak trošku lepšie, mohli sa mi nepáči, ako mi to tam dal ten ujo tej Yamahe, že sa to nemôžem ako si dostať. Dobre, pôjdem si na to zobrať iné imbusové kľúče. Dobre, bol som si zobrať druhú sadu imbusov. To by mohol byť si aj tento. Áno. Dobre, povolíme. Máme to pekné voľné. Dobre. Teraz to už len takto potiahneme hore a airbox máme odpojený. Keď vám to nechce ísť, tak si zoberete tie kliešte, lebo sú tam tie sponky. A stačí len takto jednoducho stlačiť. Tak. No. A máme to. To môžeme odpojiť. A máme airbox dole. Dobre. Môžeme sa pozrieť, ako to tam vyzerá. Keď som to naposledy čistil, tak to bolo celkom pekné. No, to sú tie moje klapky. To vyzerá vnútri. To tam celkom pekné, čisté. Či to je dobre vidieť. Ale ja si to ešte troška prebehnem čističom. Klasickým čističom na brzdy. No, tu pod týmto sa nachádza to tesnenie, ktoré mi menili, lebo tu je termostat. A táto hadica, tento kúsok hadice, tých 19 eur, hej, čo sa menil. Že tu je pod týmto plastovým víčkom je termostat, tam sa menil
ten okrúžok, to desenie plus táto hadica 19 €. A to hovorím, no. Ja si nemyslím, že by to tá cena stála za tá cena tej práce stála za tú robotu, no ale tak majú to tak nastavené. Takže čo sa budeme rozčulovať, ja si to idem teda ešte troška prečistiť a ukážem vám, ako to robím. Idem si zobrať čistič. Ukážeme si to troška bližšie. Máme handru, navolnenú čistič na brzdy. Troška si to postriekame. Pekne tú komoru takto si to vytrem najskôr. Vidíte, že troška tam bordelu je, ale nie je to nič strašného. Môžete si tie klapky aj troška otvoriť. Dobre. Potom môžeme zobrať takto zubnú kefku. Tie si troška na ňu dáme toho čističa. Starú zubnú kefku. Otvoríme si to a jemnučko. Žiadne násilie. Troška to pošmrlikáme. Dávame veľký pozor na to, lebo to sú veľmi citlivé veci. Také klapky. Pekne to vyčistíme. Určite do toho nechoďte žiadnym šrobovákom alebo niečím tvrdým, hej, aby ste si to nepoškodili. No, potom ste sa dovozili. Pekne len takto jemnúčko, môžete kefkou pobehať. Dávať na to veľký pozor. No, sú to naozaj čisté, to jemné veci. Najviac býva toho tuto na tom hliníku. Aj na tej klapke to je také minimálne. Väčšinou tuto v tej drážke, no. Dobre, potom zoberete to staré tričko. Keď to vytriete. Tak, a môžeme ísť na druhú stranu. Zase trošku navlhčíme s tým čističom. A zase tam obeháme, ošmrlikáme. No dobre.
Neviem, či tam je dobre vidieť dovnútra. Musím ma tam nejako vysvietiť, ale vidíte, že to je pekné čisté. Dobre. Takže takto. Teraz ešte si dočistíme tento airbox. To je jednoduchá vec. On si tiež potom len povolíme tie dve skrutky, ktoré som tam dal. Bereme ten čistič. A troška to takto pofrkáme. Pekne vytreme do sucha, do čista. Vyčistíme aj tieto sacie hadice, čo idú do karburátora. Pekne. No. Z druhej strany tak krásne. Dobre. Máme to očistené. Môžeme to zložiť. Hej, pekné, čisté. Na čistenie takéhoto KN-kového filtra existuje takáto sada. Sada na čistenie stojí niekde okolo až do 15-16 eur. Máte vnútri vlastne čistič. A potom je vo vnútri ten olej, ktorým sa to strieka. Použitie je veľmi jednoduché. Stačí len zobrať tento čistič, poriadne to nastriekať. Všade, nebojím sa toho, ono to pekne siakne, rozpustí vám to tú špinu. Dobre, teraz to necháme
zhruba nejakých 10 minút pôsobiť a potom sa to len preplachne čistou vodou, nechá sa to vysušiť a keď je to suché, tak sa to znova naimpregnuje tým olejom, nechá sa to zase chvíľku vysušiť, prebytočný olej sa zotre a filter je pripravený na ďalšiu sezónu. Je to veľmi jednoduché a hovorím, mne to pomohlo v tom, ani nie že výkone, ale skôr v tom takom trhaní tej motorky v tých nízkych rýchlostiach, keď prechádzate tie kruhové objazdy alebo idete niekde len tak v kolóne cúračku a kedy vám tá motorka tak cuká pri tom rozbiehaní, tak keď som dal tento filter, tak sa mi to akože zlepšilo. Išla tá motorka lepšie, tak hladšie. Ale hovorím, keď dáte len papierový filter, vymeníte. Máte s tým svätý pokoj a tiež je to dobré. Ako netvrdím, že tieto filtre sú nejako o moc lepšie ako tie klasické papierové. Akurát cez tento ide viacej vzduchu. No. Takže možno, že ten výkon troška narastie, ale neviem, ja to nejako nepociťujem. Už tá motorka je predsa stará, takže ona ten výkon aj tým používaním stráca. Dobre, necháme si to pôsobiť a potom to prelejeme tou čistou vodou. Dobre, ubehlo nejakých 12 minút približne, plus minus. Ideme si preplachnúť ten filter. Filter preplachujeme vždy z druhej strany, hej. Tu na nám saje dovnútra. Hej. Takže nečistoty potrebujeme znútra vytlačiť von, takže vodu lejeme z druhej strany, hej, aby sme to vyplachli všetko von. Voda nemusí byť pod nejakým silným prúdom. Stačí ho len takto. Vidíte, že to len tak leje. Aby sa vám to nezdalo, že ešte by to chcelo, kľudne ho môžete ešte raz nastriekať tým čističom, nechať chvíľku pôsobiť a ešte raz ho preplachnuť. Dobre. No. Aby som ešte možno že raz striekol a ešte to necháme chvíľu pôsobiť. Ako vidíte, pekne nám to pustilo na prvýkrát tú špinu, ale ja to dám ešte raz teda na preplach. Neviem, či to bude dobre vidieť, ale všelijaké mušky sú v tom filtri. Vidíte sami. Bordel tam človek nosí. Dobre, nechám to ešte raz. Teda pôsobiť, ešte raz to preplachneme. Dobre, ubehlo asi ďalších 10 minút. Ideme si to ešte raz prepláchnuť. Dobre. Hotovo.
to vyzerá dobre. Už to vyzerá tak, ako by som to chcel. Hej. Dobre. Teraz si to necháme uschnúť. Ja si to dám dovnútra, pretože je teraz zima, takže vonku by to schlo ťažko. Najlepšie to je robiť cez leto. Si to dáte na slniečko, tak vám to rýchlo vyschne. A zajtra si to nastriekame s tým olejom. No dobre, máme druhý deň. Filter je už suchý. Ako je to lepšie robiť, hovorím, cez to leto, keď si ho viete pekne dať na slniečko a máte ho za chvíľočku suchý a môžete ho hneď naimpregnovať. Teraz je chladno, takže som ho musel dať dovnútra, aby sa vyschol, lebo vonku by to dlho trvalo a neviem, či by sa aj uschol. No a potom si zoberete len olej filtrový a jednoducho si ho pekne takto nastriekate. Môžete aj z druhej strany. No, takto si to necháme nejakých plus minus 20 minút. Ono sa to do toho filtra siakne, do tej tkaniny, čo je medzi tou sieťkou, ten olej, a potom po prípade uvidíme, či bude treba ešte niekde dostrieknúť. Ak by niekde ostali nejaké biele alebo nie nastriekané plochy, že to nie je rovnomerne, tak potom si ho striekneme ešte raz. Zase to necháme troška siaknúť a potom už len utreme gumu a môžeme ho nahodiť. Takže teraz ho necháme približne 20 minút, aby sa ten olej dobre vsiakol do tej tkaniny, čo je medzi tými drôtikmi, medzi tou sieťkou, a potom uvidíme, či bude treba dostreknúť, a keď nie, tak už potrebujeme len gumu, nahodíme. Vybavené. Dobre, filter nám vyzerá po tých zhruba 20-25 minútach takto nejako. Hej. To, že sem tam je tam nejaká kvapka, to vôbec nevadí, tá motorka to spapá. Teraz, ak by ste mali niekde nejaké nerovnomerné, hej, že by vám to robilo biele flaky niekde, alebo by ste videli, že proste ten povrch nie je rovnomerne sfarbený, tak treba to dostreknúť. Ja tu teraz mám v podstate rovnomerne, hej, vidíte, že to je celkom pekne, celé to je červené, takže ja už to striekať nebudem. Zoberiem len handru, ten prebytočný olej si takto utrem a filter je v podstate pripravený na prevádzku. Hej, teraz už len ho vložiť do airboxu a je to hotové. No. Keď je leto, tak sa to dá pekne spraviť za jeden deň, dáte si dole nádrž, vyčistíte si to, na slnečku sa vám to vysuší aj za nejakých možno 20 minút, pol hodinku. Strieknete si to, necháte to za tých 20 minút, nech sa to nasaje do tej látky, do tej tkaniny. Teraz sa mi znova vybil mikrofón, takže zbytok vám dopoviem z gauča. Filter si poriadne doutierame, hej, hlavne tú gumu dookola, tam je ten olej úplne zbytočný, takže to dáme do sucha.
No a v podstate už je pripravený na to, aby sa vložil do toho airboxu a môže sa používať. Je možno, že otázne, že či používať takýto filter KN-kový alebo meniť si papierové filtre. Určite výhoda tých papierových filtrov je tá, že je to jednoduchšie na výmenu. Každú, dajme tomu druhú sezónu, vymeníte papierový filter a o nič sa nestaráte, máte pokoj. Ale cena takého filtra je plus minus, a neviem, okolo 15-20 eur, dajme tomu. Kdežto cena takéhoto filtra KN-kového je samozrejme vyššia. Tam to ide od, ja neviem, 60, okolo 80, 90 eur, dajme tomu. Plus k tomu si musíte prirátať tých 15, 16 eur, 17 za ten impregnačný olej s tým čističom. Ale v podstate to je všetko. Už potom budete dokupovať len tento olej a čistič a nič viac, pokiaľ ten filter nejako mechanicky nepoškodíte, že sa, ja neviem, nepredieraví alebo nezlomí, alebo neviem ako inak by ste ho mohli poškodiť, tak v podstate vám vydrží doživotne, kdežto tie papierové filtre budete stále kupovať a za nejaké, dajme tomu 3 výmeny, 4 výmeny ste na cene tohto filtra a potom už len na tom strácate. Olej s tým čističom vám kľudne vydrží, keď ho takto kúpite, aj takých 6-8 určite tých výmien, si myslím, lebo toto vlastne robím druhýkrát, takže tých, keď to prerátame na roky, tak to je možno, že aj 6-8 rokov, hej, že nebudete musieť kupovať. A to je celkom dobrá investícia, tých 15 eur na 6 rokov si myslím, to je úplne v poriadku. Ja som ho poriešil hlavne kvôli tomu, lebo sa mi zlepšil ten chod toho motora, je to plynulejšie, takže som s tým spokojný. Samozrejme je otázne, čo lepšie filtruje, či takýto filter alebo papierový. Rozhodnutie nechám na každom. Netvrdím, že tento filter je lepší ako ten papierový, v žiadnom prípade. Každý má svoje skúsenosti a každému vyhovuje niečo iné. Takže ďakujem za sledovanie a prajem pekný deň.